Pane, urob ma dnes nástrojom svojho pokoja. Tam, kde je nenávisť, uč ma siať lásku. Tam, kde je krivda, odpustenie. Tam, kde je hnev, uč ma siať pokoj. Tam, kde je zlo, dobro. Tam, kde je tma, svetlo. Daj nie, aby som hľadal potešenie, ale aby som potešoval. Nie, aby som bol chápaný, ale aby som chápal. Nie, aby som túžil byť prijatý, ale aby som prijímal. Veď je to v dávaní, keď dostávame. Je to v odpúšťaní, keď je nám odpustené. Je to v prijímaní, keď sme prijatí. Je to vtedy, keď zabúdame na seba, keď postávame k večnému životu.